No, takže čus tipci, ja vás vítam u dnešného videa a dneska si ideme zahrať takú jednu moju hru, ktorá ešte nevyšla, alebo ešte nie je hotová. Bude vlastne normálne na Robloxe a je o tom, že prechádzate levely. Takže ja vám ju idem vlastne teraz ukázať, ako zatiaľ vyzerá v testovacej verzii. Ešte tam nie je úplne všetko, takže dosť veľa vecí tam ešte zmením. Takže ja idem do levelu 1 momentálne. Je tu aj bugnuté odpočítavanie, takže je tu veľa bugnutých vecí. To je úplne normálny parkour. Tuto máme vyberanie dverí. Potom tu máme takýto strom. Ten tiež bude asi ľahší, lebo niektorí ho nevedia dať. Tak toto je normálne preskakovanie laserov, ktoré sa zatiaľ dá cheatnúť. No. A tuto máme peniaze. Nepoviem vám, na čo budú. Takže sa nechajte prekvapiť. Idem teraz na level 2. Takže, pretože ste ukradli prachy, tak vás idú policajti naháňať. Kľúč. A otvoríme dvere. Level 3. Ten je o tom, že proste hľadáte kľúče a odomýkáte ďalšie miestnosti. Tento kľúč niektorí nevedia, jak majú zobrať, takže idú sem a proste idú a obuchnú sa. Takže musíte ísť trocha nižšie a vtedy vám to už pôjde. Tento kľúč je v stene. Kto by tu čakal? Ja. Tak, tuto máme level 4. Ten bude o tom, že vlastne zem bude láva. Takže musím rýchlo utekať na túto fontánu. Tuto sa vám spawne toto, o čom by ste v skutočnosti ani nevedeli, čiže tento level bude úplne iný, takže podľa tohto tutoriálu sa momentálne neriaďte. A tu máme level 5. Ten bude o tom, že budete si proste musieť vybrať správnu cestu. Jak v prvom leveli viete tie fialové a zelené dvere, tak to je presne to isté. Tak toto bude Season 2 The Forest. Prvý level v Seasone 2, čiže level 6, bude o tom, že budete v lese, bude noc a budete musieť nájsť teleportér do ďalšieho levela. Nice. Spawnete sa úplne náhodne, takže nikdy neviete, kde momentálne ste. Dá sa orientovať podľa jedného jablka. A teda musíte nájsť ten teleportér. Takže poďme tam. A tento level je asi najblbší, lebo tento tiež o dosť zmením, lebo je tu zatiaľ, že musíte proste prežiť 4 minúty v lese. No a už som prežil, super. Tento level je o tom, že máte strieľať zombíkov, len je to trocha bugnuté. Proste zbraň vám ostane zaseknutá v tom výstrele. A keď si ju zase druhýkrát zoberete, tak už vôbec nestrieľa. Takže toto len rýchlo prejdete. Toto je zatiaľ predposledný level, ktorý tiež úplne zmením, pretože toto je len veľký zombík, ktorý na vás neútočí. A útočí na vás iba ak vojdete do teleportéru, pretože
už vlastne vidíte trocha vyššie a on už na to reaguje. Level 10 je podobný ako level 2, len zatiaľ vás tam ešte nikto nenaháňa. To potom tiež bude niekto naháňať, vlastne tí zombíci mám naplánované a toto je vlastne už posledný level, ktorý som zatiaľ urobil, ale samozrejme, že to ešte bude pokračovať. To si nemyslíte, že toto je koniec. Ale je to koniec tohto videa, takže čus.